ako to vyzerá s tou dopravou na tom mieste? Tu je veľa, veľa vozy, tu je ako, pička je tu veľa. Stále, či pondelok, útorok, streda, štutok, petok, sobota, nedelok, je to špička plná, jedna z každej strany. A viete o tom, že tu bude stať autopark? To som dačo počul, ale je... Ja, a by obchodný dom. Aha. A myslíte, že to bude ešte viacej tých aut, alebo? Mala by byť. Ešte to uniesie tá križovatka? Uniesie. A ja tu už to zlo robím, ja som doma tu robím 10 roky, viete? 10 roky to robím. A sa mení tá situácia? Nie, nie tam. Ešte viacej. Stále viac. Áno. Čiže kedy si bolo menej, hej? No to podľa toho, že ja viem, ale to väčšinou tu je, viete, to je hlavné stydlo. To je z Prešova, z Vyvežetky a potom z mesta chodí, tak tu pička je furt. A to viete povedať, že koľko asi tak aut prejde za deň? Dosť, si pána, veď je to neorazné, to za ten čas, že ja mám to z toho večerníky, to by malo už dávno ísť. Ale, jak sa volá, ja tu robím od 11. do 5. ešte furt mám som problém ich predať, lebo nekupujú vás, ale plno ľudí, 100 pečeníky dostane a mám čo problém ich predať, viete. Taký som predal 360 za deň a je korzáre a teraz menej. No, zaujímavé. A čo je chyba? Ja viem, asi slabo píšu, podpíšu, alebo čo ja viem, čo môže byť chyba. Na čo len niečím musím byť chyba, nie? Rozumiete? A si spojili korza s večerníkom, neviem čo o tým vedie. Sa spojili, takže aj možno s tým. A vy čítate? Ja? Málo kedy, pane, málo. Prezujte.